Horory 90-tiek mali jednu špecifickú tému. Buď vás chcelo zožrať obrovské tropické zviera, alebo miliardy malých tropických zvierat. Hmyz je zviera, že? Každopádne jedno z týchto zvierat sa vracia. A je to had. A nie je to horor. Tak o čom vlastne je anakonda? Wiki píše, že hmyz je z kmeňa článkonožcov a rodu živočíchov. A podľa platnej legislatívy sa hmyz chovaný za účelom konzumácie označuje za hospodárske zviera. Takže intro mám správne a nechcem nič počuť. A tiež vám garantujem, že toto je oveľa zaujímavejšia informácia ako celý tento film. Pôvodná anakonda je z roku 1997 a je to ten typický živočíšny horor. Obrý had terorizuje našu skupinku protagonistov. Klasika. A ak ste si niekedy hovorili, ako moc by ste radi remake tohoto filmu, ktorý by mal moderné efekty, úderný humor, rýchly spád a epické finále, tak toto nie je on. Nová anakonda nie je horor, je to dobrodružná komédia, ktorá ale nie je moc veľká sranda. Čo jeden môže považovať za problém komédie, keď nie je sranda. Aby som ale úplne nekecal, tak nejaké to úsmevné odfúknutie nosom vám tento film prinesie. Každopádne na to, že si zaplatili Jacka Blacka a Paula Rudda, to je celkom málo. A úsmevné odfúknutie to je toto. Nečakajte Tropic Thunder ani 21 Jump Street. Sice má nová anakonda podobné rysy, tak nemá ašpiráciu byť vtipnou reinkarnáciou originálu alebo paródiou na filmový priemysel. Stačí jej byť tuctová komédia. A režisér a scenarista Tom Gormican má na konte dva filmy, ktoré ma moc bavili. Nového policajta z Beverly Hills a ódu na Nicka Cagea, neznesiteľná váha obrovského talentu. No Anakonda, žiaľ, žiadna sláva. A to tie predchádzajúce dva filmy od neho, tie sa mi moc páčili, tie mám moc rád. Pre mňa sa tento film delí na dve časti. Intro a zábavu. Problém je, že intro je rozťahané na 60 minút, kde toho nie je zas tak moc čo predstavovať. Naša skupinka postav si ide splniť detský sen a natočiť B-čkový remake Anakondy a vedľa toho je tu druhá dejová linka s drobnou akciou, aby Anakonda mala čo žrať, kým sa dostaneme k tej zábavnej časti. A keď sa k nej dostaneme, tak zábavná je, nie že nie. Je to priemerná zábava, ale oproti tomu, čo ukazovala prvá hodina, je to oveľa lepšie. Tam bolo vidieť, že to tvorcov začalo konečne baviť a ja som sa vďaka tomu bavil s nimi. Humor stále plus minus absentuje, ale je nahradený tými bizarnými situáciami a jedným kameom. Dvoma, teoreticky, ale to jedno to je to najlepšie. Ak by bol celý tento film tak uletený ako posledná polhodina, tak by mal oveľa väčšiu šancu byť niečím viac než len priemerným popcornom, na ktorý si už druhý deň nikto nespomenie. Zas na druhú stranu, originálna Anakonda síce má svoj kultový status, každopádne ako film kvalitatívne je radená do podpriemeru. Takže regulérne tento film je vlastne upgrade. Je to lepší film, než bol ten originálny. Tak nejak plus mínus. Takže ak máte plný koš žehlenia, toto nie je vôbec zlý film ako Podmas. A schválne si pozrite, koľko filmov o Anakonde vzniklo. Jedna anakonda, druhá anakonda, deti anakondy, čínska anakonda a keď pozriete na ČSFD, aké majú hodnotenia, tak tento posledný je regulérne najlepší. Takže zhodníme sa, že je to vlastne úspech.